Čaute ľudia, vítam vás od dnešného videjka. Dneska mám pre vás také krátke, špeciálne videjko, čo sa týka môjho investovania, respektíve mojej prvej zlatej mince. Mám takisto aj nejaké strieborné mince, ktoré som nakúpil. Tieto konkrétne sú štvrťuncové, táto je uncová, hej. Wow. Ale striebru sa teraz venovať nebudeme, budeme sa venovať čiste len zlatu, a teda tejto minci. Konkrétne táto minca, ako vidíte, ide o kangaroo, takže pochádza z austrálskej bane, respektíve z austrálskej mincovne. Ide o 1/4 unce, a teda 7,78 gramu, a ide o čisté zlato. Spravíme tu teda skúšku váhy. Táto váha má toleranciu 0,02, 0,03, takže čokoľvek k štvrť unci alebo k 7,78 gramom bude podľa mňa správne. Takže pozrieme sa, čo to povie v unciach. Nech sa páči, to je 1/4 unce. Keď si dáte 0,275 x 4, vyjde vám presne 1,1, čo je vlastne 1 unce. Tam tá odchýlka urobí trošku viacej, ale keď si to pozrieme v gramoch, tak máme 780. Malo by to byť 778. Takže tam 0,02 rozdiel, ale myslím si, že to robí tá váha. Každopádne minca bola zakúpená od dôveryhodného predajcu na Slovensku. Samozrejme, zlato nikdy nekupujte z eBayu, hlavne keď sa teda jedná o takéto čisté zlato. Žiadny eBay, žiadny Wish a podobné proste pičoviny. Treba chodiť naozaj numizmatikom a ľuďom, ktorí na trhu už pôsobia nejakú tú dobu a sú teda dôveryhodní, viete si ich overiť skrz rôzne stránky a samozrejme cez Finstat. No a toto je teda moja prvá zlatá minca. Keď si teda pozrieme tú váhu, že teda štvrť unce je 7,78 gramov, tak dneska vidíme, že cena zlata je 60,32 centov za gram. Takže keď dáme do kalkulačky 7,78 krát 60 eur rovná sa 466 eur aj 80 centov. Takže táto minca má, keby len predáme za spotovú cenu zlata, má hodnotu 466 eur a 80 centov. Mince sa samozrejme predávajú o niečo drahšie, keďže ide o formu toho zlata, že je to v minci a nie je to v tehličke. Takže tam sa dáva väčšinou 2 až 5% k tejto cene naviac. Takže táto minca má hodnotu zhruba do 500 eur. Momentálne pri momentálnych cenách zlata a s komisiou 2 až 5%, kvôli tomu, že teda ide o mincu. Takže máme tu takýchto 500 eur. Teraz vám dám na conversion, alebo nazvime to na porovnanie. Čakajte, položím si telefón na chvíľu. Na porovnanie vám sa nahodím ďalšiu uncovú mincu, ale tentokrát striebornú. Neviem, striebro sa mi osobne páči viacej ako zlato, neviem si pomôcť, je to o mnoho viacej blišťavé a peknejšie. Ako teda vidíte, tu máme tiež, ide o štvrtinu unce, že váha je tá istá pri striebre ako aj pri tomto zlate, ide o štvrtinu unce, ale ako vidíte, tá strieborná mince je o niečo hrubšia a vyššia. To je preto, ako všetci už tušíte, lebo zlato má väčšiu hustotu. Takže takto nejako vyzerá strieborná štvrťuncovka, strašne shiny, very fucking beautiful, I love it. A takto nejako vyzerá zlato, tiež krásne, ale proste striebro, neviem si pomôcť, tento fine finish, ten krásny vylečený finish na tej minci je neskutočný, strašne sa mi to páči, to je pre moje oči pastva, vidíte tie detaily, krásne niečo, naozaj nádhera, takže asi toľko k týmto minciam. Takýchto mincí tu mám 20, týchto malých uncoviek. Táto hodnota tejto malej mince, ako som spomenul, tu máte zhruba 500 eur reálne, alebo teda keď tá budem počítať iba spotové ceny, tak 466 eur. Táto minca má hodnotu nejakých 5,20, 5 eur, 4,80 pri dnešnej cene striebra. Takže ako hovorím, ako vidíte, striebro je o mnoho hrubšie, veľkosťou sú docela, by som povedal, že viac menej aj rovnaké. Takže asi toľko k tomu. Ešte keď teda chcete, môžem vám ukázať moju uncovú mincu striebornú. No, budete musieť chvíľku počkať, zase si musím telefón položiť, lebo nie som profesionálny youtuber, ktorý má všelijaké držiaky a neviem, aké proste náradia, hej, ktoré by som tu vedel síce použiť, ale bohužiaľ neviem, nemám, neriešim teraz. Takže pozrieme sa teraz na uncovú mincu. Ako vidíte, to sú teda tie štvrť uncovky, ako som spomenul, 7,78 gramu. A tu máte
bum, jednu veľkú uncovú mincu, striebornú, ide o Vienna Philharmonic, jedna strieborná unca, jedna unca je 31,1 gramu. Môžeme si to teda skúsiť overiť, či nám aj váha toľko namerá. Mali by sme si ju teda vynulovať. Minulujeme si ju, dáme tam mincu. 31,25. Malo by to byť 31,1, ako hovorím, sú tu rôzne odchýlky. Samozrejme, táto váha je veľmi presná tej mince. Nie tejto váhy, táto váha, ako hovorím, ojebáva. Takže nie je to až také presné, ako tie váhy u profesionálov. Hej, ale každopádne takto na domáce zmieranie to musí stačiť. Takže takto nejako vyzerá môj stek. 1/4 unce zlata a tu mám vlastne 1 uncu a v tomto mám, myslím, že 6. 155,5 gramu, to by malo byť 6 uncí. Počkajte, vypočítam si, aby som vám to neklamal. Keď teda mám v tejto krabičke 20 mincí, ktoré majú štvrť gramu, to je 155,5 gramu. To neviem, čo sa tu deje, takže 155,5 a spotová cena striebra je 70 centov, takže krát 70 centov rovná sa 108,85. Takže keď si dáme deleno 20 mincí, tak jedna minca má hodnotu 5,44. Takže táto strieborná minca má hodnotu 5,44 €. A táto veľká bude mať okolo 20 € si myslím. Keď si vypočítame 31,1 krát 70 centov, čo je spotová cena striebra, takže si dáme teda 31,1 krát 0,70 rovná sa 21,77. Takže táto jedna minca má 20 €, tu máme 5 € v jednej, dokopy teda 110, 108 v tejto rolke a tu máme takmer 500 €. Takže na začiatok celkom pekný stek si myslím. Určite odporúčam aj iným ľuďom. Určite nejakú vašu hotovosť alebo nejakú vašu hodnotu premeniť na striebro a zlato, keďže doba je zlá, doba si myslím, že ešte bude možno aj zlá a určite sa vám oplatí držať nejakú tú vašu hodnotu v striebre alebo v zlate, po prípade v iných drahých kovoch. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, dal som vám nejaké informácie, prajem vám pekný deň a vidíme sa pri budúcom videu.